Prečo je obsadenie centra tak kľúčové a dôležité v šachovej partii? Aj to si ukážeme práve na tejto ukážkovej partii, ktorú som zohral na tréningovom portáli alebo šachovom portáli lichess.org. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a poďme sa spoločne na to pozrieť. Pripravil som si pre vás sériu partii, ktoré odohrávam alebo hrajem na portáli lichess.org a tieto partie sú niekedy aj tematicky zamerané práve na to, čo sa častokrát aj učíte na tréningoch, alebo trénujete, alebo sa dočítate v rôznych knižkách. No a rád by som vám ukázal zo pár ukážok, praktických ukážok z mojich partií, či už som ich vyhral alebo prehral, kde práve na nejakú danú tému sa udiala tomu druhému superovi. No, nazvime to tak, že galiba. Takže dnes budeme hovoriť o obsadení centra, prečo je obsadenie centra také dôležité. Sú to inak všetko bleskové partie, teda 3 plus 2, hovorí sa, že bleskové partie by sa nemali analyzovať. Ja toto pravidlo si dovolím teda porušiť. A nepôjdeme tu ale na druhej strane do nejakej hlbokej analýzy, ale skôr si ukázať také tie naozaj šachové princípy, ktoré vo všeobecnosti by mali viesť k tomu, že povedzme, keď ich budete dodržiavať, tak získate nejakú určitú výhodu. OK, poďme sa pozrieť na partiu, kde som bol biely, môj super bol čierny, mal o 2 elo body menej, teda na tom portáli Lichess. Inak rôzne informácie, prípadne môj nejaký nickname, nájdete v popise tohto videa. Takže rozhodol som sa obsadiť centrum rovno tromi pešiakmi, D-čkovým, E-čkovým aj F-kovým, čo sa v týchto podobných štruktúrach hráva, a plán bieleho je teda postupovať tým E-čkovým pešiakom dopredu a spraviť si tam taký clean, obsadiť centrum, a vďaka tomu obsadenému centru vlastne ten biely dokáže získať aj viacej priestoru na manevrovanie figuriek. Ale poďme ďalej k partii, obidve strany vlastne dokončujú vývin. Tu som teda pokračoval nejakým spôsobom strele C4, ale pri nejakej takej akože analýze som došiel na to, že vlastne môj super mohol kľudne spraviť, a teraz to pešiakové centrum je rozbúrať práve dočasnou obeťou jazdca na E4, ktorého keby som následne vyhodil, príde vidlička. To znamená, že ten čierny získa toho tú figuru naspäť. Nejak takto by sa to mohlo vymeniť. A pointa celého je, že vlastne ten biely prichádza o to svoje masívne pešiakové centrum, ktoré ešte pred chvíľočkou mal. No a na druhej strane čierny sa trošku ako keby dokáže viacej nadýchnuť. Takže takúto taktickú možnosť tu mal ten čierny, ale teda on sa rozhodol, že pôjde strelcom na G4 a dá jazdca na F3 do väzby. Ja som pokračoval ďalej rošádou, jazde C6, takže vidíte, že obidve strany sa snažia čo najrýchlejšie dokončiť vývin všetkých figur. Majú vlastne spravené už aj rošády, takže vyzerá to byť v poriadku. Až teda ten biely stavia práve na to centrum, ktoré veľmi rýchlo sa bude snažiť dať do pohybu. No teraz som pre zmenu tiež opäť zaváhal, išiel som strelcom na E3, teda tiež som sa snažil dokončiť vývin, možno dám mu dať na D2 a spojiť vlastne obidve veže. Ale tu opäť mohol ten čierny veľmi pekne v podstate zaútočiť na to pešiakové centrum, čo je také poučenie aj pre mňa a zároveň aj pre vás. Keď sa môžete učiť na druhých chybách, je to asi to najlepšie. A on mohol po strelec F3, hneď som mal zaútočiť asi tým pešiakom, že ísť dopredu na E5. No a ten čierny vlastne sa rozhodol teraz, že vyhodil toho jazdca na F3 a išiel tu k nejakým výmenám. Ale práve naopak, on potom strelec E3 mal ísť dopredu pešiakom, opäť ten motív D5 a kvázi taká nejaká vidlička a rozbiť to centrum alebo ho nejakým spôsobom narušiť. V podstate tu ten biely nemá veľa na výber, pretože mu aj visí figura alebo strelec na C4 a teda nemá čas na nejaké blokovanie toho centra postupom E5, a ak ten strelec ustúpi napríklad na D3, tak vlastne ten čierny môže pohodlne toho centrálneho pešiaka vyhodiť a došlo by tam asi k výmene, ktorá by pomohla viac tomu čiernemu. No, on sa rozhodol teraz obratol strelca na F3,
ja som to vyhodil dámou, no a tu teda ten čierny začal preskupovať svoje figúry, išiel ja som na D7 s plánom aj možno nejakého presadenia z jeho strany E5, ale zároveň vlastne aj ten jazdec so strelcom teraz ohrozuje pešiaka na D4. Takže ja som už teraz na nič nečakal konečne a išiel som sám s tým E5 vlastne takým nejakým spôsobom to tam zablokovať. Tí pešiaci sa vymenili, čierny teda zablokoval ten postup tých pešiakov ťahom E6. No a čo ďalej? Tak v podstate tie bielé figúry stoja v zásade všetky aktívne, ešte teda treba rozpohybovať veže. Toto dávam do pozornosti, sú to možno také naozaj že jednoduché veci, keď ich takto vidíme a hovoríme o nich, ale práve častokrát ľudia alebo šachisti na to zabúdajú, pretože sa strhnú nejakou myšlienkou rýchleho útoku a potom vlastne tie figúry chýbajú v útoku. Takže úplne jednoducho som išiel vežou z A na D1 a zároveň som teda dal do väzby aj toho jazdca s dámou. Čierny vlastne hneď odchádza z tej väzby, čo je asi správne, pretože mať dámu vo väzbe nie je nič moc a navyše teda vďaka ústupu tej dáme môže spojiť aj svoje veže. Ja som teraz mal zase nejaké také zahmlenie, neviem z akého dôvodu, hop, ale išiel som jednoducho po dáma E7 pešiakom na A3, čo nie je proste žiadna chyba, ale teda naozaj netuším z akého dôvodu. Možno som sa tu obával, že jazdec A5 a nechcel som ako keby vymeniť toho strelca, tak som si tu chystal nejaké unikové pole možno na A2. Už si toto presne nepamätám, ale keď som sa spätne vlastne pozeral na to A3, tak mi to prišlo také zbytočné, tak by som povedal. No, čierny teda išiel, ja som na B6, je ohrozený strelec, takže treba s ním ustúpiť. Teraz som využil akurát ten ústup na A2. Dalo sa možno ísť kľudne aj na D3, ale mne na tom A2 sa to ako keby páčilo, že držím tú diagonálu a nenápadne tam poškulujem niekedy možno aj na toho kráľa. Čierny asi správne teraz vlastne dáva veže na stĺpec a v budúcnosti by sa ich mohol snažiť vymeniť. Ale tu vlastne ten biely získava práve vďaka tomu silnému centru, tým postupivým pešiakom, získava tu priestor, vďaka ktorému oveľa ľahšie a oveľa lepšie dokáže koordinovať svoje figúry. No a to treba jednoducho využiť, takže išiel som jazdcom na E4, pretože jednak to pole je voľné a jednak odtiaľ ten jazdec teda má obrovský záber a teraz tu vzniká veľa ako keby nepríjemností. Ten čierny vlastne sa tu v tejto chvíli zamotal, zrejme mal teda postupovať tak, že vymeniť tú väžu a možno dať ďalšiu väžu ako keby opäť na výmenu a nejakým takýmto spôsobom pokračovať, ale vlastne nechal sa ten čierny zlákať tým, že aj on chcel teda nejakým spôsobom do toho centra zasiahnuť a obsadiť ho a na prvý pohľad vlastne úplne v poriadku, jazdec D5, teda že tiež si centralizuje svoje figúry, dokonca aj ohrozuje túto strelca, len má to teda jednu chybičku krásy a to je to, že hneď teraz vlastne prichádza strelec C5 a čierny vlastne už stojí na pokraji prehry a to sme iba v 16. ťahu partie. No, bohužiaľ, ten čierny tu prichádza minimálne o kvalitu, no a po ústupe dámu na D7 dokonca to mohlo s ním dopadnúť ešte horšie, ale on sa teda vzdal. Ja som pokračoval, vyhodil som tú väžu, on to vyhodil strelcom a po C4 vlastne ten jazdec je vo väzbe, alebo tá dáma je vo väzbe a teraz v podstate v ďalšom ťahu ja môžem pohodlne zobrať toho jazdca a budem mať v podstate o väžu viacej. Ale čo teda bolo ešte oveľa presnejšie, čo som si samozrejme nevšimol úplne pri tej partii, lebo som toto považoval za dostatočné a ten super sa aj vzdal, tak tu bola veľmi pekná kombinácia, že potom vyhodení toho strelca tu čierny prichádza o krytie políčka F6, teda je to iba tým jazdcom práve na D5 a mohlo vyhrať aj kľudne také efektné ako strelcom vyhodiť jazdca, no a keď ho vyhodí ten čierny pešiak, tak by tu mohla prísť aj takáto vidlička na kráľ a dámu.
Je to, možno toto bolo efektnejšie, možno to bolo presnejšie, ale každopádne aj potom C4 i ten biely získava naozaj drtivú rozhodujúcu výhodu. No a Černý to v tejto chvíli zabalil a tú partiu vzdal. No a to chcem práve poukázať na to, že to sa aj podarilo bielemu, aj keď s veľa nepresnosťami, ale práve vďaka tomu, že mal to centrum ako keby pod kontrolou, vďaka tým pešiakom, ktorí ako keby trošku toho čierneho utlačili, tak ten biely získal viacej priestoru na manevrovanie, na lepšie rozmiestnenie vlastne svojich síl a to v zásade v konečnom dôsledku viedlo k nejakému taktickému prehliadnutiu čierneho ku chybe, ktorú potom už biely jednoducho využil. Takže priatelia, keď budete hrať partiu, určite na začiatku alebo v tom otvorení dbajte na to, aby ste obsadili centrum, pretože to centrum, ako som sa na jednom tréningu dozvedel a mne sa to prirovnanie veľmi páči, to centrum šachovnice si predstavte ako vrchol nejakého kopca, na ktorý tá armáda, ktorej sa podarí dostať na ten vrchol kopca, tak odtiaľ má vlastne výhľad do všetkých strán, či už na supera, či už do svojho tábora a dokáže odtiaľ veľmi efektívne sa prispôsobiť či už obranným povinnostiam alebo útočným a tým pádom ten, kto sa dostane na ten vrchol alebo do toho nášho centra šachového, získava tú rozhodujúcu výhodu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik, pokiaľ sa vám tieto videá páčia, budem rád za váš odber, like, dislike alebo komentár. Majte sa pekne, majte pekný deň, čaute.